Ahojte, ja som Boky a dneska vás vítam u ďalšieho videa. Dneska si urobíme troll na vášho kamaráta, ktorý s vami hrá Minecraft. Takže, urobíte si dvakrát hlbokú jamu. A... Ach jo. Prepáčte, toho tu necháme. Tu si urobíme jamu, pretože tam mi skočil pes, takže mňa to štve. A môžeme takto asi začať. Urobíme úplne hlbokú dieru pre mňa. Aby sme potom mohli urobiť milión TNTčok. Ale tak, aby sa to ani troška nedotklo mojho hradu, hej. Takže tak. Ešte vyššie nám treba. Takže tak, tak. Bude milión TNTčok. A teraz môžeme to zakryť veľmi pekne. Môžete to urobiť akýkoľvek blokom, ale ja to teraz urobím týmto blokom, aby sme videli, kde som to položil. Takže tu si urobíme 4. Takto prešuplejty. A napríklad tu dáte dispenzery, 2, koľko chcete. A do každých dáte niekoľko diamantov, tu dáte napríklad 32 a tu takisto. A poviete kamošovi, mám plný inventár, prosím, môžeš zobrať tie diamanty za mňa? On povie, jasné. Vyhodia sa mu diamanty, ale nevie, že o chvíľu to všetko vybuchne. Takže tak. Wow, to bola diera. Takže, bude to pre tento diel vlastne koniec a uvidíme sa v ďalšom videu. Pac a pusu. Ahoj!